Vážené pani poslankyne, pani poslanci, predtým než otvorím poprosím pani muzikámi preložiť tú kameru do priestoru, kde je určená pre verejnosť, je tu rokovacej miestnosti. A je označená? Poprosím, aby ste túto kameru preložili do priestoru, ktoré sú vyradené verejnosť a pre občanov. Ale kde je to napísané? Poprosím ešte raz. Nerešpektujem vás. Nerešpektujete kameru, kde poprosím mestskú políciu, aby nerobili som 5 začne.
Skúsim len malú poznámku, pán starosta. V decembri tam bol pán Bíhar presne na tom istom mieste, nevadilo ti to. Teraz ste to vadí kvôli čomu? Máme v rokovacom poriadku vyhradené miesto na kameru alebo pre verejnosť, alebo čo nemáme. Tak neviem čo, upozorňuješ na čo. Chcem ísť s kamerou na takom mieste, kde neprechádza k rokovaní, tak neviem, o čo ti kráča. Zase chceš ukázať svoju dôležitosť? A neviem, nekoná pán veliteľ mestskej polície. Jednoducho si vyťahne nohu a budem si to točiť. Ja myslím, že netreba nič žiadne, však toto zastupiteľstvo si praje, aby bola... Zastupiteľstvo nemá právo na to, pán poslanie, či si má niečo prijať, alebo nemá. Zastupiteľstvo je verejné. Si teda počúvať dobre, že si prajeme, tak ja nehovorím, že by sa nenatáčal. Pán poslanec, ja nehovorím, že sa nemôže natáčať. Ja hovorím o tom, že máme vyhradené miesto. Tejto rokovacej miestnosti nerušil priebeh. Neruší priebeh a vyhradené miesto. Stále kamera bola tu, čiže sa pýtam ešte raz na dôvod. Na dôvod? Na dôvod, áno. Prosím, aby ste... Na diskrimináciu sa pýtam na dôvod. Ešte. Vy mne nebudete sa... Ja sa pýtam tiež na dôvod ako poslanec tejto mestskej časti. Ináč nerobíme žiadnu materiálu. Aký máš dôvod na to, že má opustiť tento priestor? Aby sa sústredili tam, kde je pre verejnosť na to vyhradenie miesta. Minulého mesiaca, či v decembri tu bol tiež z verejnosti pán, ktorý natáčal, nevadilo tieto dôvod. Ale mňa teraz nevadí. No tak počujem. Mňa teraz nevadí. Poprosím, aby sa presunul na miesto, kde je určená. To je žiadosť je potom neopodstatnená. Nemáš dôvod na to, tak ako žiadať, môžeš dávať žiadať neopodstatnené veci potom na základe ničoho. Pán starosta. Keby prekážal v rokovaní, že by fakt presol niekomu zotváral, alebo neviem čo, alebo ťahal kábel. Ale neviem, prečo vás ma ani neoslovil. Volám sa takisto hutník, tak hovorím ako poslanec tejto mestskej časti. Keď máš problém so zahájením rokovania, to je proste zružo. Ja nemám dôvod. No tak potom, keď nemáš dôvod, tak ho zaháj. Nikomu táto kamera nevadí, akurát tebe. Ani mne nevadí. No tak ale potom... nech láska vedie na miesto, kde... Nepôjde na miesto, tam je miesto, kde stále stojí kamera. Stačí? Stačí. Toto je prístup arogancia pána poslanca. Toto je arogancia tvoja, pán starosta, kamera beží, občan uvidí, ako sa chováš, transparentne. A jaký si ústretový k občanovi, pán starosta. Arogancia v moci. Toto je arogancia presne tvoje moci, nič iné. Pán veliteľ, môžete to starostovi vysvetliť, alebo nie? Či to môžete pánovi starostovi vysvetliť, Ale vy tu čo kladete otázky? Čiže dobré. Čiže nemenite sa presunúť. Ja osobne nie. Nech sa vyjadri zastupiteľstvo, či môžem alebo nemôžem tu byť. Stále tam je kamera. Či kamera alebo kamera, takže neviem dôvod. Nemáš patričný dôvod, tak neviem, čo to je. Zájem školania. To som tu ja, by som zájem. Nekým nemusíš dávať. Kedy? Ani pohy. Ja to mám. To bolo skúčenie. Vážené pani poslankyne a pani poslanci, otváram rokovanie 24. zasadnutia zastupiteľstva mestskej časti, ktoré bolo zvolané v súlade s rokovacím poriadkom miestneho zastupiteľstva, ktorí ste zúčali v pozvánke. Dnešného rokovania sa zúčastnili vedúci oddelení miestneho radu pani rejiteľka predškolského zariadenia, pán veliteľ stanice mestskej polície v Šaci a občania. Konštatujem, že je prítomných 9 poslancov. Toto zastupiteľstvo je uznašania schopné. Prosím, program rokovania sa držali v písomnej podobe. Má niekto pozmeňujúce návrhy, doplňujúce návrhy programu rokovania dnešného? Na dnešné rokovanie.
Keďže nikto sa nehlasí, končí možnosť raz pozmeňujúce návrhy. Budeme hlasovať o programe tak, ako vám bol predložený poslanke. To je za taký predložený program. Prosím, odprezentujte sa. Hlasujeme o tomto návrhu programu. Ja nepodujem. Za 9, nikto nebol proti, kto sa nezdržal, program dnešného rokovania bol schválený. Z dnešného rokovania sa ospravedlňujú pán poslanec Figa a pani poslankyňa Petrašová. Prosím návrhy do návrhovej komisie. Pani poslankyňa Karoľová. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja by som navrhovala pána poslanca Rebeja, pána poslanca Berezaviho a pána poslanca Baraninu. Nie sú ďalšie návrhy. Budeme hlasovať o zložení návrhovej komisie, ktorá bude pracovať na dnešnom rokovaní. Zložení pán poslanec Rebej, pán poslanec Bereksázy, pán poslanec Barani. Prosím, prezentujte sa. Hlasujeme o tomto návrhu. Návrh na zloženie návrhovej komisie bol schválený. Za overovateľov zápisnice dnešného rokovania určujem pána poslanca Pokora a pani poslankyňu